Prajem dobrý deň, vítajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Francúzsko sa chystá na letnú olympiádu. No a práve včera sme sa dozvedeli, že organizátori pre bezpečnostné hrozby urobili veľké zmeny v tom uvítacom ceremoniáli. Nielen o bezpečnosti na letnej olympiáde, ale aj o sankciách pre ruských športovcov sa budem teraz rozprávať. A teraz tých funkcií je trošku veľa. S olympioničkou, s členkou Medzinárodného olympijského výboru, s viceprezidentkou Slovenského olympijského výboru a so športovkyňou roka 2023 Dankou Bartekovou. Ahoj Danka, vitaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Musím teda povedať, že je dosť problém ťa dostať pred kameru, lebo si časovo vyťažená a tých aktivít si mala minulý rok asi veľmi veľa. Dokonca ten minulý rok bol v tvojej kariére, teda skôr než pôjdeme na tú olympiádu a bezpečnostné hrozby. Začnem trošku tým, že vlastne ako športovkyňa roka si mala naozaj veľmi úspešný kariérne svoj športový rok. Sú ešte nejaké mety, ktoré ešte chceš dosiahnuť, lebo v lani toho naozaj bolo veľa, veľa, veľa. Áno, ja som veľmi rada, že sa mi podarilo najlepšiu sezónu zažiť práve v tom 25. roku v mojom streleckom. Je to neuveriteľné, že strieľam už 25 rokov, ale mám veľkú radosť, že to tak nejako stále ráslo, kulminovalo až do momentu, kedy som získala ten vytúžený titul majsterky sveta. To bolo minulý rok. A ku všetkému som ešte pridala aj majsterku Európy, čo bolo teda také krásne double, o tom som len mohla snívať. Takže som veľmi, veľmi rada, že sa to podarilo, ale ako hovoríš, bol to veľmi náročný rok. Jednak z toho, že teda veľmi sme sa pripravovali na všetky tie záležitosti a samozrejme aj všetky moje aktivity okolo toho len a len tomu pridali, takže... No, takže teraz už len letná olympiáda a zlato, hej? Chystám sa, samozrejme som nominovaná, mám miestenku, čo je u nás v streľbe neskutočne náročné, lebo aj teraz sme pridali ďalšiu, Juraj Tužinský, ktorý bol štvrtý na olympiáde v Riu, až teraz, tesne pred olympiádou sa nominoval, takže je to nesmierne náročné, ono to len tak vyzerá, že tých streľcov je tam tak veľa, že je to jednoduché. Takže mám miestenku, som nominovaná, pripravujem sa. Je to náročné, lebo je to moja piata olympiáda. Už neviem, čo iné vymyslieť ako na tie ostatné, ale určite sa budem snažiť, aby to samozrejme vyšlo tak, aby to bolo dobré. Treba si napraviť chuť po Tokiu. Presne tak. Presne tak. Tokio bola špeciálna olympiáda, bolo to náročná olympiáda psychicky. Áno, tá bola covidová, tam boli tak iné pravidlá, iné parametre, boli ste tam tak v podstate pozatváraní v tej olympijskej dedine, takže... Presne tak, bolo to náročné aj z toho, že som tak nejako nevedela, dúfala, že nebudem pozitívna hneď na ďalší deň, aby sa vôbec podarilo súťažiť, takže to bolo trošičku tak mentálne náročnejšie, ale aj to, že to bolo o rok neskôr, aj to, že to bolo posunuté, že sme to museli všetko vlastne nejakým spôsobom tak premotať a preložiť a vlastne pretransformovať, aby sme sa nachystali o rok neskôr. Takže aj to bolo náročnejšie. Poďme na tú olympiádu sa pozrieť, lebo naozaj tie správy, ktoré sa ozývajú vlastne z toho zákulisia prípravy, nie sú veľmi povzbudzujúce, aj vzhľadom na ten konflikt, ktorý je v Izraeli a v Gaze, aj vzhľadom na tieto pohyby, odkiaľ vlastne ušli nejakí bezpečnostne závadní ľudia a už od začiatku tá francúzska tajná služba upozorňuje, že môžu byť problémy, že robia špeciálne opatrenia. Teraz vlastne z tých 600 000 ľudí, ktorí mali z brehov Seiny sledovať ten otvárací ceremoniál, 600 000 je šialené číslo, to okresali na 300 000, čo je ešte tiež veľa, ale všetci musia mať miestenky, všetci musia mať v podstate registrácie, čiže nejakým spôsobom sa to pokúsia preveriť, aj keď je to šialená masa ľudí. Akým spôsobom sa možno pozeráš na tie bezpečnostné otázky na olympiáde? Možno sa aj pýtate organizátorov, ako to pripravujú, aké budú podmienky v tom ubytovaní olympionikov na športoviskách a tak ďalej? Ono na olympiádu sa treba pozrieť ako na obrovský kolos. Ako je to veľká masa ľudí, ktorá cestuje do Francúzska nie len za účelom toho, aby športovali, aby trénovali, aby tam boli ako administratívny personál, ale predovšetkým sú to fanúšikovia, ktorí prídu a chcú. A toto je, povedzme si na rovinu, olympiáda po Londýne prvá v Európe. Čiže celá tá masa ľudí a fanúšikov športových z Európy bude chcieť cestovať do olympiády. Takže už ako tak s tou olympiádou vlastne súvisia isté hrozby a istá potreba toho crowd kontrolu, čiže kontroly davov a vlastne, aby organizátor mal predstavu, ako sa tí ľudia pohybujú. Samozrejme, hovoríme o Francúzsku, Francúzsko je krajina štrajkov. Toto bola ďalšia taká záležitosť, ktorá vlastne robila trošku vrásky organizátorom určite a verím tomu, že toto tiež ešte nie je úplne vyriešená záležitosť, ale
Mňa osobne neprekvapuje, že olympiády sú spojené aj s hrozbami bezpečnostnými inými. A je to vždy. Nie je to len organizátor, alebo nie je to len v prípade Paríža. Bolo to vždy. Tie hrozby a rizika sú pomerne väčšie a pomerne menšie v závislosti od toho, kde tá olympiáda sa uskutočňuje. Čiže ak to je teraz v Paríži a vieme, že olympijské hrozby sú na mieste alebo teda sú prítomné, tak ja viem, že adekvátne k tomu bude aj tá príprava. Vždy je veľmi dôležité pripraviť sa na všetky potenciálne scenáre a venovať tomu pozornosť. A pokiaľ sa tá pozornosť tomu venuje, tak pevne verím tomu, že aj vzhľadom k tomu, že Medzinárodný olympijský výbor a aj Parížský organizačný výbor si nemôže dovoliť akýkoľvek problém, aby som to povedala pekne, nemôže si dovoliť za akúkoľvek cenu ohroziť akéhokoľvek účastníka olympiády, či je to športovec, či je to fanúšik. Čiže ja verím tomu, že budú tomu venované adekvátne prostriedky a adekvátne snahy na to, aby sa všetkým takýmto rizikám zamedzilo. Vy už máte ako športovci, teraz sa ťa pýtam ako športovky, nie ako členky Medzinárodného olympijského výboru, respektíve funkcionárky v olympijskom hnutí. Už máte nejaké prvé, nejaké guidelines, nejaké pokyny, ako sa máte zariadiť, ako sa máte správať, alebo akým spôsobom, čo bude organizované vzhľadom na tieto hrozby? Ono je to tak, že smerom k olympiáde sa častejšie a častejšie budú zasielať informácie ohľadom toho, čo sa nás týka, akým spôsobom sa máme na čo pripraviť, akým spôsobom sa nás tieto veci týkajú. Takže ja si myslím, že to bude záležitosťou až na základe týchto nových skutočností. Ja viem, že to nie je úplne až tak nové, ale otázka bezpečnosti a zredukovanie dávov je teraz novou informáciou. Takže to je čerstvé, áno, presne tak, je to zo včera. Takže je nejaký určite nejaký čas, ktorý to potrvá, aby boli všetky tieto veci, ktoré sa dejú, pretlmočené do takých tých guidelines, alebo teda princípov, ako hovoríš, správania sa, ktoré nám budú komunikované dopredu. Pretože najdôležitejšie, čo je vždy, a myslím si, že Medzinárodný olympijský výbor, ale aj organizačné výbory si dávajú na to pozor, je komunikácia so všetkými zúčastnenými, aby každý vedel, čo má robiť, ako sa má správať a čo sa jeho týka, všetky tie potrebné informácie. Takže keď som bola členkou komisie športovcov, viem, že sme to okamžite prediskutovali nejakou formou konfkolu alebo formou nejakého telefonátu, možno aj stretnutí osobných, keď boli veľmi citlivé témy. Ale v tomto prípade verím tomu, že do pár týždňov máme konzultačný kol s prezidentom Medzinárodného olympijského výboru, aby sme mali aj my možnosť ako členovia sa opýtať a tým pádom aj komunikovať všetky tie informácie, ktoré dostaneme priamo buď Slovenskému olympijskému výboru, alebo teda priamo športovcom, ktorých sa to bude týkať. Neozval sa nikto? Akože mám obavy, že niečo, že možno nepôjdem? Ako môže sa aj takéto niečo stať? Zatiaľ priznám sa, že mne sa nikto neozval, ani Slovenský olympijský výbor, nemyslím si, že eviduje nejaké takéto strachy. Ja ešte, aby som to dala trošku do kontextu, takýto typ otváracieho ceremoniálu už prebehol na olympijských hrách mládeže v Buenos Aires v roku 2018. Vtedy to bolo prelomové, bolo tam neskutočné množstvo ľudí, nepamätám si presne, ale stovky tisíc sa bavíme. A bolo to na námestí pri obelisku, kde bola ten crowd control bol na tak vysokej úrovni, že sa nestalo nič. Ale to je Argentína, samozrejme, musíme to brať aj z trošku iného. Áno, Francúzi vlastne sú takí uvoľnenejší tak trošku. Alebo Francúzi práve, že tým, že sú v Európe, že tie rizika sú vlastne nepomerne vyššie. Takže nie je to úplne prvýkrát. Čo teda bude prvýkrát je, že sa to bude diať tu v Európe, že tam bude vlastne ako keby veľká olympiáda, alebo teda nie je to olympiáda mládeže. Predsa len ten záujem o olympijské hry vzrastá neúmerne oproti tým olympijským hrám mládeže. Takže určite. Myslím si, že to bude vyžadovať veľkú pripravenosť. Ale som si istá tým, že poznám organizáciu, ako je Medzinárodný olympijský výbor, som si istá, že sa urobí maximum, aby bola zabezpečená bezpečnosť pre všetkých účastníkov. Budeme dúfať, že to tak bude. Poďme sa teraz pozrieť ešte na tie sankcie. Pretože toto nie je prvýkrát, čo my dve sa rozprávame na tému, že sankcie a ruskí športovci, pretože mali sme túto debatu aj po vypuknutí vojny na Ukrajine, ale teraz predsa len sa trošku tie pravidlá upravili. Medzinárodný olympijský výbor prijal nejaké zásady. Samozrejme, nikdy to nebude dobré pre všetkých. Vždy sa nájde niekto, kto s tým je nespokojný, ale z toho, že teda žiadny Rusi, je teraz, že áno,
Ale, takže aké sú tie vlastne tie limity, tie pravidlá pre ruských a bieloruských športovcov, lebo týka sa to oboch? Takto, treba sa na to pozrieť trošku v širšom kontexte. My sme športové hnutie, ktoré sa vlastne riadi princípmi zakotvenými v tom našom základnom dokumente, ktorým je Olympijská charta. Tá bola prijatá ešte v roku 1894 a tam sú jednoducho zakotvené naše princípy a zásady, ktorými jednoducho sa musíme riadiť. A tam samozrejme medzi prvými je princíp nediskriminácie. To znamená, mňa osobne vlastne trošku aj som bola prekvapená z toho, že sa vôbec pristúpilo k nejakým sankciám. Ono to vo svojej podstate neboli sankcie, boli to ochranné opatrenia. Od začiatku to bolo pomenované ako ochranné opatrenia a je pochopiteľné možno, keď sa nad tým tak človek zamyslí, že už od začiatku vlastne Medzinárodný olympijský výbor a jeho ciele boli ochrániť športovcov, ktorí súťažia. Vieme, že to obdobie bolo veľmi vyhrotené, vieme, že to bolo veľmi emotívne obdobie a samozrejme aj ten tlak médií bol obrovský. Nielen médií, ale teda samozrejme aj politikov a mnohých športovcov. Čiže v záujme zachovania integrity súťaží boli prijaté opatrenia, ktoré sa možno brali ako sankcie, ale boli to vlastne ochranné opatrenia. Dnes tie opatrenia... Poďme to možno rozobrať, lebo ako, aby sme vedeli, aby ten divák vedel, že čo, aký typ tých ochranných opatrení to je napríklad. Bolo to o tom, aby športovci s ruským a bieloruským pasom neboli prizývaní na súťaže, ktoré by viedli ku kvalifikácii k olympijským hrám, ale samozrejme s podmienkou, že o tom bude rozhodovať Medzinárodná federácia. Boli medzinárodné federácie, napríklad tenisová, ktorá bez problémov nechala športovcov s ruskou a olympijskou alebo s ruským a bieloruským pasom súťažiť. Boli potom také zväzy alebo federácie, ktoré si to jednoducho rozhodli, že nechcú. Čiže bolo to veľmi ponechané na flexibilite zväzov, ktoré samozrejme s tou podmienkou, aby vedeli zabezpečiť bezpečnosť a aby vedeli zabezpečiť integritu. Integritu znamená, aby neboli súťaže prerušené, lebo niekto odmieta proti niekomu súťažiť alebo akýmkoľvek spôsobom odmieta nastúpiť, prípadne bojkotovať normálny priebeh súťaží. Čiže a to sme teda videli, že to sa dialo, bolo, áno, že naozaj dialo. Odmietla športovkyňa podať ruku ukrajinská, ruskej. O tom sa môžeme pobaviť, lebo naozaj šport je postavený na tom, že fair play a tieto veci, ako to vlastne vnímaš, keď politika nejakým spôsobom sa premieša s tými princípmi športu? My ako športové hnutie, a ja to vlastne poviem svoj osobný názor, ja si uvedomujem, že my nežijeme v izolovanom svete od politiky a že jednoducho žijeme v celom tom spoločenskom nastavení, ktoré zahŕňa aj isté politické presvedčenia, politické názory a my musíme jednoducho koexistovať. V mnohých krajinách, vrátane našej, je športové hnutie priamo financované vládou. To znamená, že z istej časti vláda alebo teda ministerstvo, teraz konkrétne športu, predtým školstva, mohlo ovplyvniť rozhodnutie Národných olympijských výborov a športového hnutia. V každom prípade však my ako športové hnutie máme svoje vlastné princípy a zásady, ktorých sa my musíme držať a chceme držať. Pretože napriek tomu, že sme v nejakej tej množine vzťahov, ktoré existujú, my si stále musíme presadzovať to svoje. My by sme stále mali pozerať na to, na všetko, čo sa okolo nás deje apoliticky a z hľadiska toho, aby sme šírili nediskrimináciu, aby sme šírili porozumenie, aby sme šírili hodnoty fair play, lebo ako náhle stratíme tieto hodnoty, ako náhle si budeme vyberať súperov, ktorí môžu, ktorí nemôžu, ako náhle budeme pozývať krajiny na olympijské hry, ktoré môžu, ktoré sú s nami kamarátske, ktorí sú spriateľené, s ktorými sme OK a potom si povieme, že spravíme si skupinu krajín, ktoré nechceme pozvať, lebo títo nie sú proste pre nás dostatočne dobrí, alebo títo sa nesprávajú tak, ako si my myslíme, majú možno iný spoločenský systém, majú iné nastavenia a hodnoty. V tom prípade šport vlastne stráca svoju podstatu. Stráca podstatu toho, že všetci máme právo voči sebe súťažiť, samozrejme s rešpektom fair play a s rešpektom všetkých tých pravidel. A z toho univerzálneho športového hnutia sa stáva potom proste selektívne nejaká politika. Tak. Politika. No, ale tie nové, vlastne teraz Medzinárodný olympijský výbor upravil aj toto. Povedal, že teda môžu Rusi a Bielorusi, ale nebudú súťažiť pod vlajkou a nesmú byť členmi tých vojenských alebo policajných športových klubov, hej, že nesmú byť nejako prepojení.
Za teba je to dostatočná reakcia, akože je to takto v poriadku, že oni súťažia, lebo ozvali sa aj také hlasy, že ani takto nie, že aj toto proste si nemal olympijský výbor dovoliť, že nemal to takto spraviť a že týchto ľudí treba jednoducho dať nabok. Čiže kde je taký ten tvoj pohľad na to? Z hľadiska toho, čo počúvame a čo ako Medzinárodný olympijský výbor nejakým spôsobom registrujeme, sú samozrejme dve vlny. Jedna hlása kolektívnu vinu, jedna hlása to, aby absolútne športovci s ruským a bieloruským pasom nemohli vystupovať. A druhá hlása to, že si to tí športovci absolútne nezaslúžia, aby nemohli reprezentovať svoju krajinu, že sa tak nesprávame k ostatným a tým pádom je mi jasné, že táto situácia nemá žiadne riešenie. Toto je jednoducho taká dilema, ktorú nevyriešime na to, aby sme aspoň väčšinu uspokojili, lebo my neuspokojíme väčšinu. To je, každý má na to svoj názor a treba povedať. No dobre, ale treba nájsť takéto riešenie, že aby aj ten vlk sa nažral, aj tá ovca ostala celá, hej? Istým spôsobom sa to asi podarilo, takýmto jediným spôsobom, ako sa to mohlo docieliť, je tento spôsob. Zabezpečiť, aby športovci, ktorí sa celý život pripravujú na olympijské hry, ktoré majú mať vrchol ich kariéry, neplatili za to, za svoju štátnu príslušnosť a za svoj pas. A už úplne sa to týka juniorských športovcov, ktorí vlastne ani nevolia v tom Rusku. A tá druhá strana je, že ak chceme potrestať krajinu, tak potrestajme krajinu. A to znamená, že nebude tá vlajka prítomná na olympijských hrách, nebudú prítomní funkcionári, nebude prítomný Národný olympijský výbor, ani v zápise z olympiády nebude figurovať Ruská federácia ani Bielorusko, ale budú figurovať individuálni športovci, ako boli napríklad športovci z Kuwaitu v Riu. Je to normálny inštitút, Individual Olympic Athlete, IOA, ktorý proste sa zúčastní na tých olympijských hrách, ale reprezentuje vo svojom podstate seba a tým pádom zabezpečíme, že nediskriminujeme športovcov, ale istým spôsobom potrestáme krajinu, ktorá ich vysiela. Čo teda za mňa je to fair riešenie. Chápem aj tých, ktorým sa to nepáči. Chápem aj tých, ktorí zase by chceli ešte viac, ale jednoducho asi to je presne tá zlatá stredná cesta, aby tá olympiáda nejakým spôsobom mohla sa uskutočniť. Je to rozhodnutie, ktoré proste je na stole, takto sa to dospelo sa k nemu s neskutočnými diskusiami s jednou, s druhou, treťou stranou, so všetkými a dá sa povedať, že toto rozhodnutie vzniklo na základe konzultácie jednak so športovcami, s členmi Medzinárodného olympijského výboru, s členmi Národných olympijských výborov, čiže je to rozhodnutie, dá sa povedať, kolektívne, ktoré vzýšlo z toho športového hnutia. Nehovorím, že jednohlasne, lebo si nemyslím, že je jednohlasné, ani sa a snáď asi nikto neočakával, že bude jednohlasné na takúto ťažkú situáciu a na takúto ťažký prípad, ktorý máme pred sebou. Ale myslím si, že to rozhodnutie, ako je nastavené momentálne, je to najlepšie, čo mohlo zísť. Budeme vidieť, ako celá olympiáda. Ja budem držať palce, aby to dobre všetko dopadlo a pre všetkých, aby sa nikomu nič nestalo, aby tie bezpečnostné pravidlá fungovali. A samozrejme aj športovcom a našim športovcom špeciálne. Ale ja chcem povedať ešte jednu vec. Ty si nie len olympionička, nie len športovkyňa, ty si aj garantkou jednej veľmi peknej akcie Kryštálového krídla, ktoré vlastne už každú chvíľu bude ten gala večer. A tam sú tiež nominovaní športovci, je tá kategória športovcov. Ano. A teraz ako celkom ma zaujíma, že ako ste tie nominácie vybrali, možno aj povedzme mená, aby naši diváci vedeli a možno taká tvoja osobná inklinácia alebo nejaká taký tvoj predpoklad, že kto by mohol byť? Na sošku Kryštálové krídlo je tento rok nominovaný Martin Vaculík, čo je plochodrážnik. Je to obrovská, dá sa povedať, rarita u nás na Slovensku, lebo je jediný plochodrážnik, ktorý sa takto vysoko vedel presadiť, bol bronzový na majstrovstvách sveta. Takisto je tam Mariana Jagerčíková, skialpinistka. U nás zatiaľ nie veľmi známy šport, alebo nie veľmi preferovaný šport, ale je to šport olympijský, ktorý v Milane Cortine bude mať premiéru a my tam máme jedno obrovské želiesko v ohni, lebo Mariana získala zlatú medailu z majstrovstiev sveta. A takisto je tam hokejistka Nela Lopušanová, ktorá je obrovským talentom športovým, takže každý z nich je trošku z inej kategórie. Ja osobne si sa priznám, že keď sme sa rozprávali o týchto nomináciách počas rokovania poroty, tak som nemala ani preferenciu a ani nezavidím tej porote, lebo ja by som to krídlo dala všetkým trom. Ťažké si z toho vybrať, lebo sú to veľmi silné nominácie. Áno, ale takýchto nominácií v tom krídle máme neskutočne veľa v každých kategóriách. Máme tam lekárov, ktorí posunuli u nás lekárstvo v oblasti endokrinológie. Pán doktor Pajer je tam,
Je tam osteológ, je tam vedkynia pani Rabajdová, ktorá sa zaoberá výskumom plodnosti a má na konte niekoľko prevratných objavov. Čiže máme tam kapely, máme tam Hex, máme tam Zuzku Smatanovú a Adama Pavlovčína, čo môžem tak trošku spopularizovať, aby sa diváci mali na čo tešiť. A že sú to nominované osobnosti, ktoré majú za minulý rok skvelé úspechy na konte. Takže ja sa veľmi teším, že aj tento rok ukážeme ľuďom, a toto je presne ten odkaz Kryštálového krídla, že ukážeme reálne hodnoty. Ukážeme v dobe, kedy naozaj všetko je instantné a všetko je vlastne také trošku nafúknuté. Ukážeme im ľudí, ktorí pracujú celý život na to, aby teraz sme ich možno trošku tak vytiahli na to pódium a predstavili sme ich Slovákom, aby sme vo svojej podstate mohli byť na koho hrdí. My vám prinášame tých ľudí, na ktorých môžeme byť hrdí. Tak, ale to je veľmi dôležité naozaj, keď sa pozeráme na rôzne tie ocenenia, či politické, štátne alebo rôzne iné. Ale naozaj je veľmi dôležité ukázať, že my na Slovensku máme takýchto ľudí, ktorí naozaj možno aj za hranicami šíria to dobré meno a my tu o nich nevieme častokrát. A že naozaj sú presne, toto sú tie mená, ktoré sú zaujímavé v tej lekárskej, respektíve tej medicínskej oblasti, takisto v obchode, vo výskume, v biznise. Presne. Proste všade tí ľudia sú a je strašne fajn, že ich uvidíme. Čiže hovoríš, že bude to dobré, hej? Tie nominácie sú jedna lepšia ako druhá. Určite áno. Určite sa všetci majú na čo tešiť, lebo ja zase cítim taký ročník silný, že keď si pozriem ten program a vypočujem si v dokrútkach všetko, čo tí ľudia robia, tak ja opäť pocítim tú hrdosť. Ja ju pocítim každoročne po Kryštálovom krídle a myslím si, že naozaj máme také esa v rukave tento rok, že bude veľmi, veľmi náročné si samozrejme vybrať v každej kategórii, kto by si tú cenu zaslúžil, ale bude naozaj prínosné, aby si to ľudia pozreli, vypočuli a naozaj získali ľudí, také tie osobnosti, alebo získali prehľad o týchto osobnostiach, na ktoré môžu byť ako Slováci, ako krajina hrdí. Veľmi pekne ďakujem, že si prišla. Ja si myslím, že nielen ja, ale aj naši diváci, ktorí si to teraz vypočuli, ti budú držať palce na olympiáde. Pekne ďakujem. No a teraz ale keď sa podarí a na tejto olympiáde zohnať si to, čo chceš, budeš pokračovať ďalej? Máš nejaké ambície ako profesionálne naďalej v tom olympijskom hnutí pôsobiť aj ešte vyššie po tých priečkách? Ja mám momentálne istotu môjho členstva až do mojich 70 rokov, čo je skvelá vec, pretože to môže byť dlhodobá záležitosť. Viem pracovať v rámci olympijského hnutia dlhodobo aj na Slovensku, takže určite budem sa snažiť tak, aby moje členstvo a všetky informácie, ktoré viem preniesť a všetky vlastne výhody, ktoré z toho plynú, aby som na Slovensko priniesla a spolupráca fungovala naďalej. A čo sa týka športovej kariéry, uvidíme, ako dopadne ten Paríž. Vždy po tých olympiádach to tak kolísalo, tak pevne dúfam, že tentokrát to nebude, ale bude to samozrejme závisieť od toho, ako to dopadne všetko. Držíme palce, ďakujem, že veľmi si prišla. Veľmi pekne ďakujem. No a mojou hostkou dnes bola olympionička Danka Barteková. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Dovidenia.